Kde bolo, tam bolo. Žilo raz jedno dievčatko, ktoré raz oskalpovali indiáni a preto ho všetci volali Červená čiapočka. Dievčatko to bolo milé, iba trošku neposedné. Jedného dňa jej milujúca mamička rozopla putá a hovorí: stará mama, ktorá býva v domčeku v lese, mi poslala SMS-ku, že je chorá. Zober jej ten koláč z minulého týždňa, 2 nízkotučné jogurty po záruke a toto silné víno, to ju hádam konečne dorazí. Ach, mamička, neposielaj ma do lesa, les je plný nebezpečenstiev a vieš dobre, že som posledná panna v našej 6. C. Hlaveň revolvera kalibru 9 mm Čiapočku presvedčila, že rodičom sa nemá odvrávať. Natrela si teda pod pazušie antiperspirantom Rexon, ktorý ju ešte nikdy nezradil, a cupitá po lese, pospevujúc si: ja sa vlka nebojím a ja vlka nechytím. V tom spoza stromu vyskočil vlčko. Fuj, ty kokso, ale som sa ťa zľakla. Prizrela sa mu lepšie a vraví: tu máš krásne chlpatú hruď? Riekla i pošimrala ho po mieste, kde by približne mohol byť chvost. Vlk bol razom krotký ako baránok. A kamže si sa vybrala, Čiapočka? Ach, vlčko, stará mama je chorá a nechce sa jej na druhý svet. Nemohol by si nám helfnúť? Nemaj boj, budem ti na dobrej pomoci. Rečie psovitá šelma a zmizne v lese. Ponáhľal sa vlk do domčeka, odpojil signalizačné zariadenie, pracovníka strážnej služby nechal spať, vošiel dnu, uvidel starú mamu a hovorí: bože, ty si ale na zužratie. Ako povedal, tak aj urobil. Predtým však starú mamu vyzliekol. Keďže bol starý fetišista, obliekol si ženský odev a šup do postele. Čiapočka medzi tým v lese vychlastala všetko víno a mierne otrávená životom a poriadne alkoholom vošla do domčeka. Starú mamu videla mierne rozmazanú a chlpatú a vraví: ahoj, bobor. Očo, máš také silné zuby? A vlk na to: ty trúba, najprv sa máš pýtať na oči. Ja trúba, najprv sa mám pýtať na oči. Prečo ich máš také veľké? Lebo som si vypila. A prečo máš také veľké uši? Prestaň, Čiapočka, to som ja, vlk. A prečo ležíš v babičinom koši s bielizňou? Pretože všetko bolo také mekučké. Až som zaspal. A čo stará mama? Stará mama? Tá mi teda už poriadne dlho leží v žalúdku. Veď aj mne, zašepkala zmyselne Čiapočka a pritúlila sa k vlkovi. Viem, čakáte na horára, ale horár nepríde. Les, v ktorom bývala stará mama, po roku 1992 zobrali štátnym lesom a vrátili pôvodným majiteľom, teda starej mame. Lenže tá záhadne zmizla a dodnes sa nič nevyriešilo. Mamička a Čiapočka zázračne zbohatli na predaji dreva, ale nakoniec im to bolo na nič, pretože obidve zožral vlk. Raz darmo, svet dnes patrí mladým, dynamickým dravcom.